V histórii druhej svetovej vojny bolo mnoho hrdinov známych pre svoju odvahu, no niektorí sa stali legendami nie kvôli disciplíne, ale kvôli svojej neposlušnosti. Jednou z nich bola skupina nazývaná Špinavá 13. Boli to demolačná jednotka armády Spojených štátov, známa nielen nebezpečnými misiami, ale aj svojou búrlivou povesťou. Často nedodržiavali protokol, zriedka sa holili a vždy boli v rozpore s očakávaniami armády. Ale keď ide o boj, práve ich často posielajú ako prvých. V strede tejto skupiny je James Albert McNeice, alebo Jake McNeice. Narodil sa v roku 1919 a vyrastal v chudobe počas veľkej hospodárskej krízy v Oklahome. Predtým, než sa zapojil do vojny, pracoval v stavebníctve a neskôr v arzenáli, kde sa naučil používať výbušniny, čo bola zručnosť, ktorá sa mu v armádnej službe veľmi zišla. Keď sa pridal k americkým výsadkovým jednotkám, rýchlo sa stal známym, ako odvážny, ale ťažko ovládateľný. Dostal sa do demolačnej sekcie 506. parašutistického pešieho pluku 101. výsadkovej divízie. Tu vznikla skupina Špinavá 13. Jeden z ich najznámejších momentov bol tesne pred dňom D 6. júna 1944. Existujú ich fotografie s bojovým maľovaním na tvári a mohikánskym účesom, keď sa pripravovali na zoskok do Francúzska. Vyzerali skôr ako rebelský gang než vojenská jednotka. Ale len pár hodín po tom, čo ich odfotili, sa už nachádzali uprostred jednej z najnebezpečnejších operácií vojny. Po pristáti za nemeckými líniami zničili mosty a strategické prechody, aby prerušili pohyb nepriateľa. Mnoho výsadkárov sa oddelilo alebo nedostalo na správnu pristávaciu zónu, ale aj tak pokračovali v misii. McNeice nebol dokonalý vojak, často bol napomínaný a mal problémy s veliteľskou hierarchiou. Ale podľa vojenských historikov dokončil 4 bojové zoskoky, čo bolo počas druhej svetovej vojny zriedkavé. Po vojne sa Filthy 13 stali súčasťou vojenskej legendy. Často sa o nich hovorí ako o jednej z inšpirácií pre film Tucet špinavcov, aj keď film nie je priamou adaptáciou. Dodnes zostáva ich príbeh výnimočný. Nie preto, že by boli najdisciplinovanejší, nie preto, že by boli ideálnymi vojakmi, ale preto, že uprostred chaosu vojny boli to muži, ktorých bolo takmer nemožné ovládať. No keď sa začal boj, boli to práve oni, ktorých bolo najťažšie zastaviť. Predtým než začneme, prosím dajte like a prihláste sa na odber tohto videa. Je to pre nás, tvorcov obsahu, veľmi dôležité. Ďakujem vám. A teraz poďme začať. Skôr než sa stal známym menom histórii druhej svetovej vojny, bol James Albert McNeice len obyčajný mladík z Oklahomy. Ale bolo jasné, že jeho povaha nie je obyčajná. Zatiaľ čo mnohí mladí Američania sa hneď po vypuknutí vojny prihlásili, Jake sa nepridal okamžite. V tom čase pracoval ako hasič, preto ho hneď neodviedli. No ani tak nezostal dlho mimo problémov. Podľa príbehov o ňom sa jeho vojenská cesta začala potom, čo sa zaplietol do bitky v bare. Aby sa vyhol obvineniu a možnému väzeniu, rozhodol sa v roku 1942 vstúpiť do armády. Keď nastúpil do výcvikového tábora, okamžite si ho všimli. Nie len preto, že bol šikovný, ale aj preto, že bol veľmi ťažko ovládateľný. Bol výborný v tréningu, rýchlo sa učil, nebal sa náročných úloh. Najmä pokiaľ išlo demolácia a výbušniny, jeho skúsenosti z predchádzajúcej práce boli veľkou výhodou. Ale spolu s jeho šikovnosťou prišla aj jeho neposlušnosť. Často sa dostával do problémov, hádal sa s nadriadenými a niekedy to skončilo aj bitkou. Podľa jedného príbehu z jeho výcvikových dní sa takmer pobili s kuchárskym seržantom len kvôli jednoduchej hádke o jedlo. A niekoľko dní potom ho vraj ešte hľadal, aby v hádke pokračoval. Kvôli tomu sa často vracal do väzenia alebo vojenskej väznice. Ale aj napriek tomu ho len tak neprepustili. Pretože pri každom probléme, ktorý spôsobil, vždy dokazoval, že patrí medzi najefektívnejších vojakov v jednotke. A to je dôvod, prečo ho síce veľa dôstojníkov nemalo rado, ale mnohí sa na neho spoliehali, keď prišiel čas skutočného boja. Napriek svojej tvrdohlavosti mal James Albert McNeice jednu zvláštnu vlastnosť. Keď dostal priamy rozkaz, niekedy ho naozaj poslúchol. Potom, čo mu povedali, aby už nevynechával večerný nástup, už tam naozaj nikdy nechýbal. Ale to neznamenalo, že sa polepšil. Čím dlhšie bol v výcvikovom tábore, tým viac mužov priťahovalo jeho správanie. Všetci boli rovnako tvrdohlaví, nemali radi vojenskú uhladenosť a cítili sa pohodlnejšie v chaose než v upravenosti. Pretože si často šetrili vodu na pitie a varenie namiesto kúpeľa,
Niekoľko dní sa vôbec neumývali. Tam sa začala formovať ich malá skupina, ktorú neskôr nazvali Špinavá Peťka. Spočiatku to bolo len vtipné meno, posmešok, ale neskôr sa to stalo súčasťou ich identity. Stali sa ešte známejšími vďaka svojmu životu mimo základne. Často chodili piť, často sa zapájali do bitiek a len zriedka ustúpili, keď bol nejaký problém. Pri jednom incidente sa McNeese a jeho spoločníci zaplietli do bitky proti dvom vojenským policajtom. Podľa príbehov o ňom to viedlo k prudkej bitke a opäť skončil vo vojenskej väznici. Kvôli tomu bol jediný z ich skupiny, ktorý nebol hneď povýšený. Ale aj keď bol opakovane trestaný, názor armády na jednu vec sa nezmenil. Bol nesmierne cenný v teréne. Neskôr sa stal členom 506. parašutistického pešieho pluku 101. výsadkovej divízie. Tu sa definitívne sformovala skupina, ktorá sa stala legendou druhej svetovej vojny, Špinavá 13. Neboli známi tým, že by mali čistý záznam. Boli známi tým, že boli ochotní vyskočiť z lietadla uprostred prestrelky, pristáť za nepriateľskými líniami a plniť misie, ktoré takmer nikto nechcel prijať. A pre Jakea McNeesa to bolo presne miesto, kam patril. Keď dorazili do Veľkej Británie 15. septembra 1943, začal sa seriózny výcvik 506. parašutistického pešieho pluku 101. výsadkovej divízie na veľké operácie v Európe. Tu sa naplno vytvoril obraz Špinavej 13. Skupina vojakov známa nielen svojou odvahou, ale aj tým, že boli takmer neporiadni v očiach vojenskej hierarchie. Zatiaľ čo v južnom Anglicku prebiehal náročný fyzický výcvik, James Albert McNeese a jeho skupina mali svoj vlastný svet. Namiesto toho, aby si v noci oddychli, často pili až do rána. Preto sa niekedy dostavili na výcvik opití alebo nevyspatí. Neboli známi ani svojou disciplínou, niekedy nepozdravili podľa predpisov a opakovane boli napomínaní. Často boli posielaní do vojenskej väznice za neposlušnosť a výtržnosti vnútri aj mimo základne. Ale aj napriek tomu ich len tak ľahko z jednotky nevyhodili. Dôstojníci vedeli, že je ťažké ich nahradiť, pretože boli v teréne veľmi efektívni, najmä pri demolačných a výsadkových operáciách. Kvôli svojmu vzhľadu boli často špinaví, neoholení a vždy mali stopy prachu a pušného prachu. Postupne ich začali poznať ako Špinavá 13 a hoci názov znel ako posmešok, stal sa symbolom ich povesti. Boli neporiadni, tvrdohlaví, ale nebezpeční v boji. Ako sa blížila invázia na deň D, prípravy sa ešte zintenzívnili. McNeese bol určený za veliteľa demolačnej skupiny s misiou zoskočiť za nemecké línie, zničiť most a prerušiť zásobovacie trasy nepriateľa ešte predtým, než nacistické jednotky stihnú prísť posilami. Predtým, než sa pustili do misie, odohral sa jeden z najikonickejších momentov ich príbehu. Dokonca aj McNeese sa ostrihal na číro a namaľoval si tvár spolu so svojimi mužmi pomocou maskovacej farby. Pre jeho spolubojovníkov to bolo zvláštne a nie bežné pre vojaka. Ale keď sa ho opýtali, povedal, že je to súčasť jeho pôvodu, ako čoktavského indiána a tradície bojovníkov. Neskôr mal ešte jednu verziu svojho vysvetlenia, ktorá bola praktickejšia než romantická. Podľa neho to robil aj kvôli vážnemu problému s šami v tréningových oblastiach, preto si chcel udržiavať vlasy čo najkratšie. Nech už je skutočný dôvod akýkoľvek, ich obraz, vojaci s bojovým maľovaním na tvári a účesom mohawk, pripravený na takmer samovražednú misiu, sa stal jedným z najznámejších symbolov amerických výsadkových jednotiek. A len krátko po týchto záberoch sa pustili do jednej z najdôležitejších etáp vojny v Európe. Uprostred nočného ticha pomaly letelo lietadlo smerom k Normandii. Vo vnútri bol James Albert McNeese spolu so zvyšnými členmi Špinavej 13. Ako sa približovali k jednej z najnebezpečnejších etáp druhej svetovej vojny. Ale vedeli, že toto nie je tichá misia, je to len chvíľkové ticho pred prudkou búrkou. Ako sa približovali k zóne výsadku, situácia sa vyjasnila. Boli jednou z posledných jednotiek, ktoré dorazili do Normandie. A celé nebo už bolo plné chaosu, protilietadlová paľba zo všetkých smerov, lietadlá strácajúce výšku, výstrely a oheň v tme. Úplný chaos na oblohe. Aj napriek tejto situácii McNeese povzbudzoval svojich spolubojovníkov. Hovoril im, aby sa pripravili a neváhali vyskočiť, keď príde čas. Aj keď bolo jasné, že všetko je nebezpečné. Uprostred napätia ich lietadlo zasiahli črepiny. Takmer samotného McNeesa zasiahli, chýbalo len pár palcov. Ešte horšie bolo, že črepiny zasiahli aj záložný padák jedného z jeho mužov. Našťastie sa im ešte podarilo vyskočiť skôr, než nasledovalo to najhoršie. Lietadlo vybuchlo.
no nie všetci sa dostali na zem v bezpečí. Niektorí boli nezvestní hneď po pristáti a ďalší boli zabití už pri dopade na zem. Vyzeralo to, že misia sa okamžite zrútila. Ale pre McNeesa to nebolo nič nové. Bol na takéto situácie zvyknutý. Boli rozdelení, bez velenia a uprostred nepriateľského územia. Uprostred chaosu sa pohyboval úplne prirodzene. Hľadal vojakov, ktorí zaostali a postupne vytvoril malú skupinu z ďalších rozptýlených jednotiek. Spolu s niekoľkými roztrúsenými výsadkármi pokračovali v misii. Ich úlohou bolo nájsť a zničiť strategické mosty a infraštruktúru dôležitú pre nemecké jednotky. Pri svojom pohybe v tme zničili niekoľko mostov a zariadení, aby spomalili postup nepriateľa. Ale najdôležitejší cieľ, most, ktorý museli zabezpečiť, sa stal centrom ich posledného odporu. Tam oň bojovali so všetkou zostávajúcou silou, aby zabránili postupu nepriateľa. Napriek ich úsiliu došlo k zmätku vo velení vyššie. Vyššie velenie si myslelo, že jednotka bola zničená a nedostala sa k cieľu. Kvôli tomu bolo nariadené letecké bombardovanie oblasti. Našťastie skupina McNeesa bola umiestnená v bezpečnejšej časti oblasti, takže prežili vlastné bombardovanie zo strany vlastných síl. Zatiaľ čo sa toto dialo, nebol to len McNees, kto prežil špinavá 13. V inej časti boiska bol ďalší člen skupiny, Neutron. Prežil aj zoskok a sám sa pohyboval za nepriateľskými líniami aj Jack Woomer. Počas pokračovania operácie Overlord boli obaja v rovnakej situácii. Oddelení, bez istoty a zúfalo hľadali spojencov uprostred vojny. Po prvých bojoch v Normandii nebolo pre Jamesa Alberta McNeesa nič nové prežiť uprostred chaosu. Niekoľkokrát prežil rôzne operácie a podľa správ vojenských historikov dokázal počas bojov zachrániť aj ďalších vojakov. Veľkú úlohu v jeho prežití zohral aj jeho výcvik výsadkára a komandosa, najmä počas nasledujúcich operácií v Európe. Zúčastnil sa v hlavných kampaniách ako operácia Market Garden a bitka o Ardeny, kde opakovane vyviazol živý zo situácií, ktoré boli takmer nemožné prežiť. S postupom času, keď sa menilo vedenie, Filthy 13 ostatné operácie pokračovali pod vedením ďalších členov skupiny. Jedným z preživších členov, ktorý sa tiež stal súčasťou elitných výsadkových operácií, bol Jack Woomer, ktorý pokračoval v boji za nepriateľskými líniami. Jednou z najambicioznejších etáp ich služby bola operácia Market Garden v roku 1944. Bola to jedna z najväčších výsadkových operácií spojeneckých síl počas druhej svetovej vojny, kde ich cieľom bolo obsadiť mosty a strategické trasy v nacistami okupovanom Holandsku, aby otvorili cestu do Nemecka. V tejto operácii zohrali výsadkové jednotky Spojených štátov a britských síl kľúčovú úlohu pri útoku za nepriateľskými líniami. Súčasťou toho bol aj 506. parašutistický peší pluk 101. výsadkovej divízie, ktorého členmi boli aj bývalí príslušníci Filthy 13. Napriek zložitému plánu a silnému odporu nemeckých síl, ich jednotky prispeli k zabezpečeniu viacerých mostov, vodných ciest a kľúčových pozícií. Na niektorých miestach dokonca pomohli k rýchlemu obsadeniu Eindhovenu, čo bolo dôležitým prielomom pre postup spojencov. Podľa vojenských správ boli niektoré časti operácie, ktoré mali byť vykonané za 6 dní, dokončené už za 36 hodín, čo je dôkazom rýchlosti a intenzity ich pozemnej operácie. Napriek tomu, že niektoré časti boli úspešné, mnohí historici stále považujú celkový výsledok operácie Market Garden pre spojencov za náročný a nákladný. To ukazuje, aké riskantné je vedenie výsadkových operácií za nepriateľskými líniami. Napriek svojej chaotickej povesti, opakovane Filthy 13 dokazovali svoju efektívnosť v teréne. Vďaka tomu boli v niektorých prípadoch práve oni poverení strážením dôležitých mostov a strategických bodov po vyčisťovacích operáciách. Čím viac čas plynul, tým jasnejšia bola jedna vec. Aj keď nie sú dokonalí vojaci v očiach vojenského systému, považujú ich za jedných z najrýchlejších, za najefektívnejšie útočné tímy pri pozemných operáciách. A tu sa začala ďalšia zvláštna kapitola ich príbehu. Ponuky a špeciálne úlohy, ktoré dostávali muži, ktorí boli už dlho považovaní za problémových, ale v boji ich nebolo možné nahradiť. V decembri 1944 uprostred prebiehajúcich operácií v Európe počas druhej svetovej vojny dospeli nadriadení Jamesa Alberta McNeesa k záveru, že ho treba držať ďalej od ďalších problémov. Ich riešením nebolo jednoduché preloženie, ale ponuka pre neho vstúpiť do služby navádzačov v armáde Spojených štátov.
Na papieri to vyzeralo ako povýšenie, ale v skutočnosti to bola jedna z najnebezpečnejších úloh v rámci výsadkových operácií. Pathfindery boli tí prví, ktorí boli vysadení na nepriateľskom území. Oni označovali pristávacie zóny pre ďalšiu vlnu výsadkárov a zhadzovanie zásob. Ak by urobili chybu, mohla by zlyhať celá operácia. Preto je to známe ako jedna z najnebezpečnejších úloh v výsadkových jednotkách. Misie, ktoré často predchádzajú samotnej hlavnej inváznej sile. Uprostred tmy a nepriateľskej paľby. Každý tím tvorí malá skupina vojakov. Riziko strát je vysoké, pretože sú prví, ktorí sa dostanú na zem. Často bez zálohy a priamo vystavení nepriateľovi. Za týchto okolností bolo pre ostatných jasné, že je to aj spôsob, ako odstrániť Megníca. Muža, ktorý je známy svojou disciplínou, ktorá je neustále skúšaná. Namiesto toho, aby ustúpil, prijal výzvu. A keď jeho muži videli, že sa pripravuje zúčastniť sa výcviku Pathfinder, ani oni nezaváhali. Tiež sa prihlásili ako dobrovoľníci. Nechceli nechať svojho vodcu na takomto type misie. Odviezli ich na výcvikovú základňu Pathfinderov 9. veliteľstva transportného letectva v Chelgrove, Anglicko. Tam si dôstojníci rýchlo všimli prítomnosť Megnísa. Podľa záznamov to bolo kvôli jeho bojovým skúsenostiam z Normandie a iných operácií. Okamžite mu pridelili vedúcu úlohu ako dočasnému prvému seržantovi. Velenie dôverovalo, že dokáže pripraviť mužstvo na ďalšie výsadkové misie. Ale ani v tomto novom pridelení sa výzvy pre nich nekončia. Pretože ďalšia operácia, ktorá im bude zverená, nebude obyčajnou misiou. Je to náhle nasadenie, ktoré ich zavedie do jedného z najtvrdších bojov v záverečnej fáze vojny. Útok na Bastogne. Niekedy, keď sa zamyslíme, prečo James Albert McNeice prijal misiu, ktorá sa takmer rovná samovražde, je ľahké si myslieť, že mu už na živote nezáleží. Ale podľa záznamov vojenských historikov je pravdou opak. Bol to inteligentný človek. A rovnako ako pri mnohých svojich rozhodnutiach počas služby v druhej svetovej vojne mal vlastnú kalkuláciu. V jeho mysli si myslel, že vojna sa môže skončiť skôr, než dokončí svoj výcvik Pathfinder v armáde Spojených štátov. To znamená, že ak by mal pravdu, vyhol by sa ďalšiemu bojovému zoskokovi. Ale všetko sa nevyvíjalo takto. Dňa 23. decembra 1944 prišiel poručík Shrabel Williams a prikázal McNeiceovi, aby pripravil svoj tím na bojový zoskok v ten istý deň. Všetko bolo náhle, namiesto poslednej fázy výcviku sa z toho opäť stalo skutočné bojové nasadenie. Dôvodom operácie bolo, že 101. výsadková divízia bola podľa hlásení odrezaná v Bastogne uprostred bitky v Ardenách. Chýbalo im jedlo, lieky a munícia. A bolo potrebné ich okamžite zásobiť uprostred prudkého útoku nemeckých síl. V tomto bode je jasné, prečo bol McNeice naďalej poverovaný vedúcou úlohou, aj keď bol známy svojou neporiadnosťou. Okrem toho preukázal svoje vodcovské schopnosti, keď dokázal zostaviť funkčný tím Pathfinderov len za 10 dní po príchode na výcvikovú základňu Chelgrove v Anglicku. Takže aj keď jeho povaha nebola dokonalá, veleniu bolo jasné, že dokáže podať výkon v kritickej situácii. Pred vzletom ukázal veliteľ letu mapu a smer misie. Jeho slová boli jednoduché, ale mali veľkú váhu. Ich divízia bola obkľúčená a museli sa tam dostať a otvoriť cestu pre zhadzovanie zásob. Nebolo tam žiadne dramatické vysvetlenie, žiadna záruka, že sa vrátia, len priamočiata správa. Išli na miesto, kde boli ich spolubojovníci takmer úplne obkľúčení. Uprostred operácie Bastogne sa situácia ešte viac zhoršila. Podľa správ velenia armády Spojených štátov už takmer 2 dni neboli žiadne jasné informácie od jednotiek vo vnútri. Nie je známe, či sú ešte nažive, alebo sú úplne odrezaní. Smer misie je jasný. Ide o zásobovaciu operáciu pre jednotky, ktoré uviazli v boji v bitke o Ardeny. Celá obranná pozícia je na pokraji kolapsu. Napriek tomu sa velenie rozhodlo vyslať navádzačov, aby otvorili cestu pre zhadzovanie zásob a pomohli obkľúčeným vojakom. Ale pre Jamesa Alberta McNeicea a jeho tím to nebol len obyčajný briefing misií. Bol to zoskok do situácie, v ktorej bola šanca na prežitie takmer nulová. Boli zorganizované 2 tímy navádzačov. Každý z nich tvorilo 10 ľudí. Logika velenia bola jednoduchá. Ak jeden zlyhá, stále je šanca. Druhý môže pokračovať v operácii. Celkovo bolo vyslaných 20 mužov na miesto, kde sa predpokladala mimoriadne vysoká miera strát. A podľa vojenských odhadov v tom čase mohol prežiť len jeden z 5 vojakov pri takomto type výsadku.
Neboli žiadne letecké fotografie, žiadne aktuálne spravodajské informácie o pozíciách nepriateľa a takmer žiadny rádiový kontakt počas letu ani počas pristávania. Napriek tomu opatrne viedol McNeice svojich mužov pri navigácii v boji. V tme a chaose boiska, našťastie, výsledok operácie bol úspešnejší, než sa očakávalo. Z 20 vojakov prežilo 19. Prišli len o jedného muža, čo je ďaleko od očakávanej vysokej miery obetí pri takomto type misie. Vďaka ich prieniku a koordinácii sa podarilo uskutočniť masívnu zásobovaciu operáciu spojeneckých síl, počas ktorej bolo do oblasti Bastogne zhodených viac ako 600 leteckých nákladov s muníciou, jedlom, benzínom a zdravotníckym materiálom. Bol to kritický zlomový bod pre vojakov uväznených v obkľúčení. Po vojne McNeice pokračoval v službe ako pozorovateľ v 17. výsadkovej divízii počas operácie Varsity, jednej z posledných veľkých výsadkových operácií v Európe. Podľa záznamov získal aj francúzsky rad čestnej légie v hodnosti rytiera ako uznanie za svoju službu. James Albert McNeice zomrel 21. januára 2013 vo veku 93 rokov. Do histórie celej skupiny Filthy 13 patria aj pôvodní členovia a ďalší, ktorí sa pridali počas rôznych operácií v rámci výsadkových síl. Patrili sem aj Jack Agnew, George Baran, Roland Frenchy, Robert C. Burke, Charles Darnell, John Dewey, James Green, John Hale, Louis Lipp, Thomas Lonan, Max Maffei, Miguel Marquez, Frank Melvin, John Moore, Joseph Malowitz, Frank Pallas, Herb Pierce, Charles Plow, George Ricka, Andrew Rasmussen, Brinley Stroop, Clarence Ware, Tom Young, William Code a Jack Hawkeye Werner. Postupom času sa stali súčasťou populárnej kultúry, vrátane filmov voľne inšpirovaných ich príbehmi. Aj keď často nie je ich skutočný zážitok presne zobrazený, za všetko dramatizáciou zostáva pravda jednoduchá. Skupina vojakov, ktorí majú problémy s disciplínou, ale opakovane dokázali, že sú efektívni v tých najťažších a najnáročnejších vojnových misiách.